Čaute. No popravde, toto video, čo momentálne robím, sa mi ani moc 2 razy nechce dávať vonku. Nakoľko som neúspel v projekte 330 dneska. Nevyšiel mi ťah. Ale ako je to síce už, je to druhýkrát, čo mi nevyšiel ten ťah 330, ale ten prvýkrát som to dotiahol oveľa menej, ako som to dotiahol ten druhýkrát. Teraz tento druhýkrát mi ozaj chýbalo možno nejakých 50 cm do toho, aby som sa dostal do fázy doťahu a proste s doťahom už pracovať viem. No ale proste bohužiaľ nedal som to, takže neúspel som. No, toto video v podstate chcem dať hlavne preto vonku, aj keď som to nedal, lebo už dlhšie som tu nič nedal a sľúbil som, že nie sľúbil, ale povedal som, že budem dávať zhruba jedno video týždenne, tak nepravidelne, no a nakoniec som nedal už pomaly mesiac žiadne video vonku. Tak teraz toto aspoň dám, také zhrnutie moje, že celkové z toho mesiaca je asi také, že absolútne sa mi nedarí, čo sa týka proste tých ťahov. Takisto aj váha mi stagnuje. Myslel som si, že o takomto čase budem mať okolo 105 až okolo 107 kg. Mám 100. Takže ako nie je to slava. Tak preto sa mi ani moc nechce do toho, proste do tých videí, nechce sa mi s tým trápiť, keď to proste, čo budem furt okolo toho proste trepať. Proste nevyšlo to, bodka. Musím proste ďalší pokus vyskúšať. No ale teraz to robím takým štýlom, že vlastne skúsim si ešte oddychnúť tento týždeň. Budem akože chodiť normálne do fitka cvičiť, ale budem prakticky cvičiť iba také cviky okolo, že proste nebudem ťahať, ani priťahovať, akože príťahy nebudem dávať s veľkou tyčkou. V podstate nič také, čím by som nejak zaťažoval chrbát, ani nebudem drepovať. Ako nohy cvičiť budem, ale úplne o všetko okolo drepov. Mimo drepov, tak. No tak uvediem ešte, v podstate mám týždeň do konca projektu, ktorý by som chcel, aby bol úspešný. Aj keď by náhodou nebol, tak určite to nevzdám, určite ešte vyskúšam proste, lebo v podstate u mňa to tak väčšinou býva, že ku koncu prakticky, dajme tomu diety, ako teraz aj bude, tak sa mi vždycky darí najviac. Proste to je paradox, ale ja to tak proste mám. No a to je ďalšia vec ešte, čo chcem povedať k tej diete, že nie diete, ale k tomu objemu, že proste už mi ani tak nechutí jesť, ako na tom začiatku. Že proste celé zle. Proste, toto sú, čo si to deje. Proste, keď to začalo, tak pekne aj tá váha celkom sa rozbehla, aj tá chuť do jedla bola, všetko bolo také super, bol som taký živší, bavilo ma to a teraz je to proste celé zle. Nechce sa mi, proste ten hlad je na bode mrazu, proste čo som normálne zjedol inokedy, tak a ešte som bol aj hladný, tak teraz zjem polovicu a už som najedený. Je to celé zlé, proste fakt sa mi nedarí, ale nejdem sa vyhovárať. Proste, čo sa týka progresu toho ťahu, tak tam ten progres je, to cítim to, že proste, že tie iné váhy, aj tých 300, napríklad dnes som síce 330 nedal, ale 320 som dal, ale po pokuse 330. Takže akože myslím si, že proste v minulosti to nehrozilo, hej. Akože po takomto výkone, hej, ešte takýto druhý výkon. Sice som tých 320 dal, tak šeliače, dám video vonku. Úplne celé zle, ale proste dal som to, hej, potiahol som to. No uvediem, čo vykozlím za tento týždeň, respektíve do konca budúceho týždňa,
či sa mi to podarí, či nie. Bol by som rád, keby, hej, lebo tak sa tým, trapím sa ty kokos 330 jak blázen. A akože, asi nikdy som, ty vole, sa nevedel odlepiť od jedného miesta a prejsť na to druhé, ty kokos, tak dlho. A proste som si tak veril, hej, že to není nejaký, že masaker, ja som proste 320 už dal, takže v podstate to je iba 10 kg, čo není nič také hrozné. Ale proste neviem, nedarí sa. Tak proste vyskúšam ešte ten týždeň, dať si taký lightový, no a uvidím, že či sa mi to podarí, či nie. Ale bol by som ozaj rád, keby, hej, lebo už ma to nebaví. Fakt už ma to nebaví, ty kokos. Proste tento objem mi vôbec nesedí, fakt. Proste u mňa je najhoršia fáza objem. Proste nemal som s tým nikdy problém, ale nerobí mi fakt, ten objem mi nerobí vôbec dobre. Fakt, necítim sa dobre, furt by som iba spal, unavený som, potím sa jak pes. Ty kokos, ešte prestávam, ty vole, normálne prestávam byť hladný, hej, že ty vole, normálne pomaly vejedla a som najedený, buha, za celý deň, hej, že celá zle, je to proste ide to so mnou dole vodou, fakt ako, keď to skončí, budem taký rád, ty vole, že normálne neviem sa toho dočkať. Takže týmto videom, toto video je také iba zhrnutie v podstate okolo tej neúspešnej 330-ke, ale tak bohužiaľ nespravím nič. Proste treba makať a držať sa príslovia, ktorého som mimochodom ja vymyslel, nemám to odnikal z internetu, že vlastne ono to nikdy nebolo ťažké. Nikdy. To len ja som bol vždycky slabý. Takže to je všetko ku tomuto videu. Majte pekný deň. Čaute.